Dobré ráno, vítam vás na tejto prednáške z predmetu Principles of Computer Graphics and Image Processing. V tejto prednáške sa dozviete niečo o základoch, ako spracovať nejaké obrazové dáta, ako vytvárať nejaké obrazové dáta z nejakej virtuálnej scény a geometrie. Moje meno je Martin Madaraz. Na úvod sa vám v rýchlosti predstavím, nech viete, kto som, čo robím a s čím, s akým problémom sa môžete na mňa obrátiť. Takže, čo tu vlastne chcem? Som zamestnancom aj tuto na FITKE, aj na UKAČKE, aj na MATFIZE. Skončil som PhD na MATFIZE pred 5 rokov dozadu. Robil som výskumníka, freelancera pre rôzne americké firmy. Potom som robil postdoka vo Viedni a v 2017 sa vrátil na Slovensko a založil som spolu s mojimi bývalými študentami firmu, ktorou sa venujeme rôznym research and development projektom, ktoré robíme pre rôzne firmy a startupy. Takže na úvod vám poukazujem nejaké zaujímavé motivačné výsledky z nejakých projektov, na ktorých sme robili. Možno vás to zaujíma a potom motivuje do nejakých bakalárskych diplomových prác. Potom si prejdeme nejaké hodnotenia tohto projektu, aké sú princípe, podmienky, aby ste tým predmetom prešli. A potom sa pustíme možno do nejakej prednášky, ak nám ostane čas. Takže pokúsim sa vám vysvetliť nejaké základy. Tých vecí je tam strašne veľa, takže fakt prejdeme si úplne základy, grafiky, spracovanie obrazu. Pointové, aby ste vedeli spraviť nejaký jednoduchý projekt v OpenGL-ku, nejakú jednoduchú hru s jednoduchým renderovacím engineom. Chcem porozprávať nejaký príbeh o tých všetkých projektoch, ktoré vás môže motivovať do nejakého ďalšieho štúdia. A takisto ako firma ponúkame spoluprácu medzi tými startupmi, pre ktoré projekty a študentami, čiže vieme sa dohodnúť na nejakých bakalárskych témach, diplomových témach alebo nejakých letných internshipoch. Takže koho tá grafika zaujíma, tak kľudne sa potom ozvite a vieme sa dohodnúť. No a takisto na záver teraz musíme nejako ohodnotiť, čiže bude z tohto predmetu nejaká skúška, nejaký test, za ktorý dostanete body. Ako si predstavím tieto prednášky, buďte komunikatívni, pýtajte sa, lebo minulý rok to bolo také, že za celý čas sa možno ľudia spýtali 2-3 otázky, strašne málo. Pýtal som sa, rozumiete tomu, komunikujte, hláste sa, nič, všetci boli ticho. Potom prišiel midterm a zistili sme, že nikto tomu nerozumel. Proste ľudia čo mali 0 bodov potom, že aha, no ja som to nevedel. Takže pýtajte sa kľudne v strede prednášky, dvihnite ruku, spýtajte sa, vysvetlíme. Máme dosť času, tých vecí je pomerne málo. Máme na to veľa času, čiže ak niečo je nejasné, spýtajte sa kedykoľvek. Na MATFIZE, keď prednášate tento predmet, tam je tých ľudí oveľa menej. Je tam ľudí 5 až 10, tu je vás, malo by vás byť 70, čo asi nie je, ale dobre. Tým, že vás je veľa, tak môžete mať s tým problém, že hlásiť sa, že hambíte alebo tak. Čiže môžete používať slajdu. Spravil som slajdu, s tým kódom 2955, čiže kľudne na slajdu dajte nejakú otázku, na konci prednášky si prejdeme všetky slajdu otázky, čo tam budú. A ďalší argument, čo som počul, že prečo ako študenti sa teda nehlásite, nepýtate, že keď ten profesor si ma zapamätá, že niečo neviem, tak potom sa to môže ukázať pri hodnotení. To je skôr naopak. Keď sa budete pýtať, tak si ho zapamätám. A potom, keď budete nerozhodne medzi známkami, tak aha, tento sa pýtal, ten bol aktívny, tam mu dá lepšiu známku. Čiže pýtajte sa. Je to pre vás dobré. Takže na úvod, čo robíme ako firma, tak zaoberal som sa projektami, ktoré robili tracking animačnej kostry, či motion capture, potom skenovanie rôznych objektov, skenovanie ľudí. Momentálne pracujeme hlavne s 3D skenermi a 3D kamerami. A pracujeme na rekonštrukcii 3D modelov, point cloudové spracovanie, segmentáciu. No ako som spomínal, prednášame prednášky, vedieme rôzne témy a internshipy. A snažíme sa potom z tých vecí, z tých projektov, na ktoré robia študenti, robiť z toho nejaké publikácie pre tie školy. Lebo to je to, čo chcem, aby študenti robili na zaujímavých projektoch, bol z toho nejaký vedecký výsledok a ten sa publikoval a mal z toho niečo tá univerzita. Takže ukážem vám pár nejakých projektov, na ktorých sme robili posledných 5 rokov. Ja, aj moji študenti, aj moji kolegovia. Pôjde o projekt OpenWorm, kde sme robili akúsi
ako si časticovú simuláciu virtuálneho živočícha, potom projekt Kinexact, kde sme robili automatickú extrakciu kostry na kalibráciu motion capture oblekov, potom nejaký hybridný systém na trackovanie ľudí a na záver možno niečo vám ukážem o trackovaní kostry a rekonštrukcii 3D tela pomocou 3D kamier. Na úvod, že ako to celé začalo, tak keď som končil PhD, tak zároveň u nás tam na UKAČke v Labaku začal vznikať startup Photoneo, ktorý, to boli moji kolegovia študenti, ktorí spravili nejaké prvé prototypy 3D skenera, 3D kamery. Ten prvý prototyp fungoval tak, že bol akýsi projektor, ten projektoval nejaké štrukturované svetlo na objekt, ten objekt sa otáčal, kameru sa to snímal a rekonštruoval sa z toho 3D point cloud. No ja som robil na spracovaní geometrie a extrakcii kostier. Kostier je takáto grafová štruktúra, ktorá sa používa na animáciu modelov. Takže som bral ich dáta a skúšal na tom nejaké moje algoritmy. No a neskôr z toho vznikla ďalšia spolupráca, o ktorej vám porozprávam. Projekt OpenWorm, tam išlo o to, že momentálne ako ľudia máme kompletne zmapované takéto červíka, on sa volá, že Sea Legend. A presne vieme, koľko má neurónov, sval, ako fungujú tie neuróny a svaly, že ktorý neurón, keď sa zapne, tak ktorý sval sa pohne. Čiže ako vieme virtuálne kompletne simulovať tento organizmus. Čiže spravila sa nejaká časticová simulácia, v OpenCL-ku beží to na nejakých cloudoch a ten červík tam reálne virtuálne žije. Hej. Žije, pohybuje sa, rozmnožuje sa a tak ďalej. No a tí vedci to chcú skúmať, pozerať sa na to, ako ten červ žije. No ale streamovať takéto množstvo dát, dajme tomu 200 ľudí naraz, je veľmi náročné. Takže tam som robil pre nich kompresiu. Že namiesto presúvania všetkých týchto bodov sa z toho červíka extrahovala tá kostra, ktorá popisovala tú animáciu, ten pohyb. A potom pomocou tej kostry sa rekonštruoval ten náhľad takto v browseri. Takže tam sa dalo ušetriť 200 násobok toho prenosu. 200-300 násobok. Potom príklad Kinexact Hand, to sa robí tak, že kalibračný systém na ruku, že naskenovala sa ruka, do toho sa fitla kostra a potom rozmery tej kosty sa použili na motion capture obleky. To sa robí pre firmu Synertial. Doteraz je z toho funkčný produkt, ktorý sa predáva. No a ide o to, že tie motion capture obleky vracajú akési transformácie, rotácie jednotlivých klbov. Ale k tomu, aby to bolo presné, tak potrebujeme presne zadať, že aké rozmery má ten človek, niekto je malý, niekto je veľký, čiže tú ruku by mal imať niekde inde. Čiže presne musíme namerať kostru toho človeka. A to vieme robiť automaticky. Podobne sme sa spraviť aj pre telo. Viacej variant, aj pomocou RGB kamery, pomocou 3D kamery Kinectu, ale Kinect bol na to dosť nepresný, sa ukázalo, takže ten projekt nakoniec z toho nebol produkt. Ale momentálne máme v dispozícii oveľa lepšie 3D kamery, takže robíme s lepšími 3D kamery uvidíte neskôr. Čiže toto bola taká snaha niečo spraviť, ale bolo to veľmi nepresné, nepoužiteľné. Ale to len príklad, aj takéto veci, takýmto veci sa venujem, čiže koho by to zaujímalo, tak potom sa vieme dohodnúť na nejakých projektoch. Poďme ďalej. Čo sa týka tých motion capture oblekov, tak oni vedia veľmi presne vracať tie pozície transformácie tej kostry, ale nevieme presne určiť, kde sa nachádza ten človek v tej miestnosti. Dá sa to nejako rátať, že z toho pohybu, ak sa ten človek pohybuje, tak vieme rátať, že kde by sa nachádzal, tam sa akumuluje akási chyba. No a potom sú ešte možnosti to trackovať akosi opticky, takto, že máme nejak viacej kamier a trackujeme toho človeka. Ale tam je asi problém, keď tých ľudí je v tej miestnosti viacej, prekrývajú sa, tak niekedy tá kamera nevidí akúsi časť toho tela. Tak sme sa snažili spraviť taký hybridný prístup, že človek je v obleku a trackuje ho jedna kamera a pomocou toho vyráta tú pozíciu. Tam sa dala, my vlastne z toho obleku sme vedeli akúsi kostru, v aké polohe je, dal sa vyrenderovať akýsi odhad, ako ten človek vyzerá. Potom z obrazu sa získala silueta a akousi optimalizáciou sa ten mesh fitoval do tej siluety a tým sa dala vyrátať pozícia. Čiže len krátke video, že asi ako to vyzeralo. Čiže tie červené sú dáta odhadnuté z toho motion capture obleku
a pri určitých pohyboch to zlyhalo, že tá kostra odletela preč. Na pomocou obyčajnej webkamery sme to vedeli opraviť, že kde sa naozaj nachádza. Toto som robil s kolegami vo Viedni na TUčke. To bol zaujímavý projekt. No a pred dvoma rokmi sme sa snažili robiť túto s chalami vo firme trackovanie ľudského tela a fusion povrchu, toho 3D modelu. Z nejaké výsledky z toho máme, ale nebolo to úplne ideálne, takže nejaký finálny produkt z toho zatiaľ nie je, ale stále je to výskum, na ktorom pracujeme, čiže koho by to zaujímalo, tak tam vieme dohodu nejaké diplomové práce. To trackovanie kostry nám nejako fungovalo, ale nebolo to úplne presné. A my sme tú kostru chceli použiť na vytvorenie priestoru na ten tzv. Fusion. To fusion je, že bereme ako keby snímky z tej kamery. Človek sa otáča, kamera bere snímky a tie snímky my lepíme do nejakého priestoru. Všeobecne to funguje tak, že sa na to používa akýsi volumetrický priestor, ktorý je ale veľmi pamäťovo náročný. Že naskenovanie akéhosi takéhoto jednoho človeka zabere 6-8 giga GPU pamäte, takže to nie je úplne ideálne. My sme sa snažili na to použiť textúru. Jednu veľkú textúru, v ktorej sa to nalepí. Čiže pomocou tej kostry sme parametrizovali ten povrch a potom to fusionovali v textúre, ktorá zabera oveľa menej, pretože je to akási 2D štruktúra, nie volumetrická štruktúra. Tú štruktúru sme nazvali, že Skeletex, to je len pre zaujímavosť. Máme takúto štruktúru akúsi, kde pomocou kostry a textúry vieme rekonštruovať v reálnom čase 3D model. Potom, keď sa spraví akási modifikácia, či už modifikácia kostry, alebo modifikácia nejakej časti textúry, tak v reálnom čase sa zmení ten rekonštruovaný model. Takže tu sa vymení nejaký kus textúry a vymenia sa tomu zajacovi uši. No a dá sa vlastne v reálnom čase renderovať ten model na rôznych leveloch detailu. A príklad také aplikácie je real-time morfovanie dvoch modelov. Máme dva nejaké modely s rôznou kostrou a keď sa interpolujú tie textúry, tak v reálnom čase sa tie modely morfujú. No hlavný cieľ pre nás je teda snímať to ľudského človeka pri nejakej aktivite, či už tými všetkými oblekmi, alebo akýmisi 3D kamerami. O tom si o chvíľu ukážeme viacej. Na momentálne projekty, na ktoré robíme asi posledný rok, z ktorých som vypísal nejaké bakalárky na tento rok, diplomovky, je to hlavne 3D segmentácia tých pointcloudov, ktorú sa snažíme robiť v reálnom čase, keďže tá kamera bude časom vrácať. Momentálne to ide asi 20 fps, ale plán je, aby vracala snímky 60 snímkov za sekundu. A priamo tá kamera má v sebe akúsi tegru, ktorá vie spraviť, to je vlastne niečo grafická karta, taká odľahčená, na ktorej sa dá spustiť CUDA kód. Čiže priamo sa v CUDE spracovávate dáta paralelne a tie potom niekde používať. Ďalej sa snažíme z viacerých skenov nejakého objektu zaregistrovať, čiže zarovnať ich akosi optimalizáciou a potom tie dáta rekonštruovať z toho 3D modelu. Čiže odstrániť nejaký šum, outliere a robiť z toho trianguláciu. Tu je príklad nejakého jednoho snímku z 3D skenera, čiže to je nejaký stôl, na ktorom všelijaký bordel, všelijaké súčiastky. No a chceme to odsegmentovať, čiže zistiť, že kde sa nachádza jedna súčiastka, kde končí tá súčiastka, začína ďalšia. Alebo nejaká lepiaca páska, telefón a tak ďalej. Čiže ako to robíme je, že zrátame na tomto akúsi metriku pomocou krivosti, čiže nejaké derivácie normál, vzdialenosti bodov. A potom túto metriku otržholdujeme a snažíme sa veľmi rýchle paralelne vyplniť jednotlivé regióny. No, to je taký príklad. No potom tu je príklad, keď máme viacej skenov nejakého objektu, tak tie skeny sa snažíme nejak pozliepať a vytvoriť z toho 3D model. Čiže toto je nejaký vstupný objekt, ktorý položíme na stolík, naskenujeme a rekonštruujeme z toho 3D mesh. No, tých snímkov tu sme použili 16 až 32. A potom sa nejako optimalizácia sa to zaregistruje, zarovná a aplikuje sa na to triangulácia. No a tu je potom nejaký vyslaný produkt, čo sme robili pre firmu Photoneo.
Oni mali taký setup, že mali rotačný stolík a dva skenery. A tie skenery snímali snímky toho objektu, ktorý bol na tom stolíku, ten sa rotoval. A tie snímky sme potom zarovnávali. Čiže vyzeralo to nejako takto. Takže na záver sa to vznikne nejaký 3D model akési súčiastky, ktorý sa dá potom použiť na evaluáciu, či tá súčiastka je dobre vyrobená, či nemá nejaké chyby. Používa sa to v automobilkách alebo všade, kde inde v priemysle. Teraz sa to zmešuje, ten point cloud. Toto je zarovnaný point cloud. Všetky tie skeny. Teraz som to aplikuje triangulácia a mám výsledný 3D model, ktorý je uzavretý a dá sa vyexportovať. No a tu sme robili z toho taký produkt, že sa to skenovalo v reálnom čase a priamo na nejakom takomto touch displeji sa to mohlo pozrieť, otáčať a také demonstračné projekt na konferencie. No chceme to spracovať, nejaké data vlastne prichádzajú z toho skeneru, tak chceme spracovávať, čiže na to sme spravili začiatkom leta takýto setup, kde je procesor, 64-jadrový procesor Threadripper a RTX grafická karta, všetky tie dáta sa naraz paralelne spracovávajú na všetkých tých jadrách a snažíme sa to čím najrýchlejšie rekonštruovať. To vlastne tá triangulácia beží v takom hierarchickom modeli, že najprv sa ukáže akási jednoduchšia triangulácia, potom stále sa robí presnejšie, až máme, na určom leveli máme výslednú trianguláciu. Čiže keď si chvíľku počkáte, tak uvidíme, čo sa z toho zrekonštruovalo na vyššom leveli. Toto je vlastne výsledok bez nejakých prvých jadier a potom príde výsledok z ďalších, ktoré to stále rátajú. Toto je výsledok s najvyšším detailom. Stále tá triangulácia zabera dosť veľa času, čiže ak by niekto chcel zaujímať diplomovku, tak stále je to problém, ktorý sa snažíme urýchliť. No a tu je príklad nejakého skenovania sošky. To je výsledok. Toto je aplikácia Taros, kde vlastne vieme napojiť už viacej všetkých skenerov, ľubovoľné množstvo. A priamo získať z toho dáta a tie zrekonštruovať. Pripojí sa kamera, alebo teda skener, jeden, druhý, získajú sa dáta. To je nejaký model auta. Pri tom skenovaní vznikajú nejaké takéto body, ktoré sú outliery, to je tam naozaj nejaké odrazy, ktoré tam nemajú byť, čiže potom musíme odfiltrovať. Zrekonštruuje sa mesh a ten sa tiež musí na záver prefiltrovať. A tu, kde sú tie diery, to znamená, že tam bol nejaký materiál, ktorý sa nedal skenovať, čiže akési plexisklo. No a okrem teda tých 3D skenerov, firma Photonova vyrába aj 3D kamery, s ktorými pracujeme. Máme teda prístup k ním. Momentálne je to asi najlepšia 3D kamera na svete, čiže Slováci majú najlepšiu 3D kameru na svete. Aspoň takto vyzerá za posledné mesiace. Intel už na niečom pracuje tiež, aj nejaký nový Kinect možno bude, ale momentálne je toto asi najlepšia vec, čo je. No ukážem teda data z toho, ako to vyzerá. Toto je výstup, toto je moja bakalárka, Danka, ktorá hrá na gitare. A teda ideá tej bakalárky bolo, že chceme zachytiť hranie na gitare. Čiže chceme zachytiť pohyb rúk a prstov, či už pomocou tých inerčných oblekov alebo 3D kamery. Čiže toto je priamo výstup z jednej 3D kamery. Kamera sníma toho gitaristu
a vieme si otáčať ten pohľad na ten point cloud. Keď si pozrite, naozaj tie dáta sú veľmi presné. Ja sa porovnám s nejakými Kinectami starými. Na takéto dáta sa to použiť na rôzne aplikácie. My sme napríklad skúšali robiť také, že nejaký virtuálny konferenčný hovor, alebo niečo na ten virtuálnu prezentáciu, že brali sme dáta z tej kamery, toto PCVR, a to sme renderovali nejakému ďalšiemu človeku do head-mounted displeju, čiže tu príklad, on má head-mounted displej, pozerá si to, čo má v rukách, alebo toto je priamo sa dali tie dáta streamovať do toho, do nejakého zariadenia, aplikovať na to rôzny post-processing. Sme sa hrali s tým poňkladno, že sme rozsypávali, rôzne efekty na to používali. Také zábavky vo voľnom čase. Dobre. Toto boli také ukážky toho, že čomu sa venujem. Takže koho sa to niečo zaujíma, tak kľudne sa o tom vieme kedykoľvek porozprávať. A kebyže vás to veľmi zaujíma, chcete robiť nejakú diplomovú prácu, tak treba sa už teraz v semestri sa mu dohodnúť a vieme niečo vymyslieť a dať potom v lete do toho vášho jombanu. Takže teraz niečo o tej počítačovej grafike, čo to vlastne je, ako sa to vyvíjalo. Čiže hlavne tá grafika sa vyvíjala v počítačových hrách a vo filmoch. Vo filmoch to začalo nejakými prvými 3D animáciami, prvé CGI scény, prvé nejaké fraktály, tiene. Potom to bolo viacej v tých filmoch. Bol prvý animovaný film, ktorý získal Oscara, Tintoy, prvý plne renderovaný film Toy Story. Prvý film, kde sa použil motion capture. Až také novšie filmy Lord of the Rings, kde boli masové scény s tvárovým motion capture. Avatar, kde už bol renderovaný fakt. Skoro všetko v niektorých scénach. V hrách to tiež začalo postupne. Nejaká rastrová grafika, vektorová grafika. Potom boli nejaké prvé hry, kde sa požiadal raycasting, mapovanie textúr. To sú staršie hry, ktoré si vie, nepamätáte. A potom Quake, nejaká prvá hra, kde sa používajú lightmapy, goradové, tieňovanie. Na dnešných hrách už sa používajú strašného efektov, tam dynamické svetla, tiene, rôzne shadery, normál mapy, teselácie, jednoduché mapy, čiže o všetkých týchto efektoch si poviem veľmi v krátkosti, lebo ono je to nadlho, tak o všetkom sa povedať nedá, ale skúsime to na jednej prednáške prebehnúť, že aké efekty sú, čo sa dá robiť s tými grafickými kartami a aké je využitie týchto vecí. No keď si porovnáte filmy z minulosti, aj hry z minulosti, ale že napríklad tu je jeden render z hry Heavy Rain a render z filmu Final Fantasy, tak ono to vyzerá skoro rovnako, že tá grafika je na podobnej úrovni, ale Final Fantasy z roku 2001 a Heavy Rain z roku 2010. A ten Heavy Rain, to je PlayStationová hra, ktorá bežala 50 frame za sekundu, zatiaľ čo Final Fantasy sa renderoval hodinu a pol jeden frame. A toto je rok 2010. Tak máme takýto problém, teraz je rok 2019, takže teraz tie hry vyzerajú ešte úplne ináč. Máme tu ray tracing na GPU, takže vieme robiť globálnu ilumináciu, renderovať takéto scény v reálnom čase na grafických kartách. Máme rôzne špeciálne enginy, procedurálne generované svety. Toto bol zaujímavé, v tejto hre použitý custom nejaký engine na skenovanie, na skenovanie tých interiérov a renderovanie. No a hry v dnešnom, teda filmy v dnešnom dobe vyzerajú takto, že máme, v Avengers to bol použité kvantum financí na CGI scény, takže tie efekty sú tam veľmi, veľmi na úrovni a vyzerá to perfektne. Tam už fakt nejaký človek nevie, že či tam je niečo nerenderované, asi ani už není. Dobre, tak taký všeobecný pohľad na tú počítačovú grafiku. Čo si všímam, tak väčšina študentov chce sa venovať tej grafike kvôli tomu, že bavia ich počítačové hry. Že to je tá hlavná motivácia, že chcem robiť hry. Aspoň teda väčšinou chalani to tak majú, že to je taký môj sen, preto som išiel informatiku a chcem sa venovať grafike. No ale herný priemysel je fakt ťažký biznis. Mám veľa kamarátov, čo v tom skúšalo, všetko možné a dosť rýchlo sa dostane do finančných problémov, ťažko sa predstaviť na tom trhu a väčšina tých firiem, čo začnú, tak potom aj rýchlo skončia. Ale to vôbec neviem, lebo tie skúsenosti z tejto grafiky a z tohto herného priemyslu sa dajú použiť v iných odvetviach.
napríklad v tom filmovom priemysle, v medicínskych aplikáciách, 3D tlač, 3D skenovanie, rôzne optické systémy alebo vyvíjanie rôznych iných systémov. Takže sú to dobré skúsenosti, ktoré sa dajú využiť všelikde. No a chcem vám porozprávať niečo o situácii takýchto firiem a startupov tu na Bratislava v okolí. Že motivovať, prečo je možno dobre sa venovať tej grafike. No, teraz je rok 2019, ja som doštudoval v roku 2014. Reálne, keď som skončil PhD z grafiky, ja som nevedel, že čo budem robiť. Lebo tu na Slovensku akože bola nejaká jedna, dve firmy, niekto robil nejaké hry, niekto nejaké niečo začína robiť, ale fakt tých možností nebolo veľa, tak ja som sa rozhodol, že radšej idem do zahraničia a idem robiť pre nejaké americké firmy. Ale doba sa dosť zmenila a v dnešnej dobe je tu strašne veľa úspešných firiem a startupov, ktoré sa venujú týmto veciam. Čiže kebyže dneska chcete zohnať prácu v oblasti grafiky, tak sa u vás firmy potrhajú. No a také najúspešnejšie asi firmy tuto v Bratislave. Photoneo, čo robia 3D kamery, Caption Reality, rekonštruujú 3D modely. Vectari robia 3D modelovací software. Potom vo Viedni kopec zaujímavých firiem, ktoré robia grafický research, procedurálny design, Vervis. Takisto v Čechách je firma Corona, ktorá má asi najlepší renderer v dnešnej dobe. Takže je to zaujímavé. Tu sú nejaké ukážky. Aj toto je skener od Photonea, ten ste už videli. Toto je Reality Capture od Caption Reality, ktorý je rekonštruuje 3D model z viacerých snímok, ale z obyčajného fotoaparátu alebo telefónu. A Vectari robí 3D modelovací software v browseri. No v nejakom časopise nazvali Bratislava okolie, že Danube Valley, že za posledné 4 roky tu vzniklo strašne veľa úspešných startupov a firiem. A Photoneo získal ocenenie teraz pred mesiacom, že je to najúspešnejší startup v strednej Európe. Takže chalaňom gratulujem. No a pokiaľ vás zaujíma, že aké sú všetky možnosti, tak určite choďte na CESC Expo. To je taká akcia, čo býva vždycky niekedy marec, apríl, každý rok. Na Zanku, v Budmericiach či kde. A tam dojdú herné štúdia a rôzne takéto firmy, startupy, prezentujú študentom svoje projekty, na čom robia. Takže viete tam prísť, porozprávať sa, zistiť, aký je v tom danom roku, aká je situácia. Takže určite, vieme, že z vašej školy chodí nejaký autobus, nejaký výjazd, takže určite sa tohto zúčastnite, je to zaujímavé. No, a teda sú nejaké predmety aj tu na STUčke na FITKE, nejaký tento základný predmet, budúci potom v letnom semestri nejaký advanced predmet, kde sa rieši skôr tá globálna iluminácia, rendering. Aj na matfize je všetké množstvo predmetov, je tam tiež nejaký základný predmet, advanced predmet, virtuálna realita, rozšírená realita. Potom sú na oboch školách sú aj nejaké kurzy na to počítačové videnie, image processing. Ale myšlienka, čo chcem povedať, je, že to, v čom budete dobrí, v čom budete experti, záleží od vašich tém, od bakalárky, diplomovky. Že to, na čom budete robiť na tej diplomovke, to je to, v čom budete experti po skončení školy. Takže vyberte si dobrú diplomovku, to je úplne základ. Dobrú diplomovku, na tej pracujte. A neviem, že musí byť z grafiky, kľudne sa venujte čomukoľvek inému, bioinformatike alebo iným zaujímavým veciam. Ale tá diplomovka je veľmi dôležitá, lebo skončíte školu a v tej veci sa viete hneď niekde uplatniť a byť v nej experti. No a prečo vlastne spolupracovať s Caltexom? Prečo u nás skúsiť nejakú diplomovku alebo nejaký projekt? No, asi tie diplomovky sú trochu ťažšie, lebo my pracujeme v takej, skôr sa podobá na firemné prostredie, že ten študent spolupracuje s viacimi ľuďmi, musí dodržiavať nejakú konvenciu tých zdrojakov, veci komitovať do Gitu, do SVN-ka. A takisto môže používať nejaké veci od nejakých iných študentov, iných ľudí, čiže není v tom sám. Kde na tom projekte pracuje viacej ľudí, ktorí mu pomôžu. Zaberie mu to asi viacej času, ale robí to na také vyššej úrovni. A väčšinou tí študenti vyhrávajú rôzne školské konferencie, švočky. Z tých diplomov snažíme robiť publikácie minimálne na tom CESC-u. A niektorí študenti a kolegovia moji išli potom na internship, na MIT, na MPA. Momentálne nemám študentov, čo pracujú v Adobe a podobne, čiže dá sa dostať vyššie, ak chcete v tejto oblasti to skúsiť tak ťažšie, tak dajte vedieť a vieme sa do nejaké spolupráci. Dobre, toto boli také motivačné úvody, že
k čomu je tá grafika, čo je zaujímavé. A teraz poďme k tomuto predmetu, lebo to je tu, prečo tu všetci ste, že chcete vedieť, čo musíte spraviť, že získali kredity. Hej. Takže, dobre, ešte toto. Prejdeme si najprv prednášky. O čom budú prednášky? Čo sa bude prednášať? Čiže toto je nejaký úvod, hej. Prvá prednáška, introduction. Potom si prejdeme, čo je to vlastne farba, ako človek vníma farbu, prečo vidíme veci farebne. Potom nejaký úvod o image processingu, že čo je to ten obraz, ako sa spracováva obraz. Potom si dáme nejaký úvod o transformácii, bo to je veľmi dôležité, tie sa používajú všade, čiže kto nepochopí transformácie, tak nevie robiť nič ďalej, čiže transformácie, projekcie. Potom si prejdeme renderovaciu pipeline, ako funguje na grafických kartách, čo je to rasterizácia, ako vlastne ten počítač vyrenderuje nejaký obrázok. Potom bude na jednej prednáške, to vychádza na 30. oktobra, Invite Talk, zavolal som môjho ex-študenta Michala Pivovarčiho, ktorý momentálne je na MIT a robí pre spolupráci s Adobe nejaké projekty na 3D printing, čiže budete mať 30.10. zaujímavú prednášku, takže si dojdete. A po tej prednáške si povieme možno niečo, čo bude na tom midterme, čo by ste sa mali naučiť. A hneď ďalšiu prednášku bude midterm, čiže 7.11. bude midterm, kde získate nejaké body. A potom pôjdeme ďalej. Budeme sa venovať reprezentácii 3D modelov, ako sa reprezentujú 3D modely a potom ako sú uložené v nejakých scénách. Prejdeme si tým renderingom, ako funguje osvetlenie, ako funguje tieňovanie, textúry a tiene v komplexnejších scénách, ako sa optimalizujú tieto procesy. Až prejdeme k animáciám, ako takéto statické modely animovať, ako s nimi hýbať. A na záver si povieme niečo o raycastingu, že aký je alternatívny spôsob k renderovaniu, keď nepoužívame rasterizáciu. A povieme si nejaký úvod k tým advanced metodám, ktoré sa používajú v nejakých moderných hrách. A možno stihneme si povedať nejaké intro do toho ďalšieho predmetu, do toho, ktorý je v letnom semestri, ale to je asi už pre štvrtakov inžinierov tunak. Dobre. To, čo vás zaujíma. Evaluácia tohto predmetu. Takže, budete mať behom semestra akési cvičenia, kde budete dostať body. Za to získate dokopy 10 bodov. Potom budete robiť OpenGL projekt, čo je nejaká jednoduchá hra, za ktorú môžete získať maximálne 30 bodov. Hej. Z tohto potrebujete 25 bodov získať, aby ste mali zápočet a išli na skúšku. Bude nejaký midterm 10-bodový a finálna skúška, ktorá bude za 50 bodov. No a potom na záver sa teboli sčítajú a bude nejaké štandardné hodnotenia, kto má som 56 bodov, získa nejakú známku od Ačka po FX. Toto potom dám na web na stránku, čiže budete to mať v dispozícii, takisto na cvičeniach sa k tomu vrátime. Takže tieto informácie budú zverejnené. No, tu sú nejaké požiadavky, čo musíte a čo nemusíte. Takže tie cvičenia sú povinné, čiže na cvičenia musíte chodiť, môžete maximálne nejaké dve absencie. Na prednášky chodiť nemusíte, tie sú nepovinné samozrejme, ale minulý rok sa to moc študentom neuplatilo, lebo ja som niečo na prednáške povedal, že budú nejaké niečo sa bude na tej prednáške riešiť a bude potom nejaký midterm z niečoho. Ale behom tých prednášok sa to nejak vyvíjalo, sa to nejak menilo, že prebrali sme o niečo viacej a študenti na tie prednášky nechodili. Potom prišli na midterm a učili sa iba to, čo som povedal na prvej prednáške, ale veci sa zmenili. Čiže odporúčam, že aj keď sem nebudete chodiť, tak sa spýtajte nejakých spolužiakov, čo som hovoril, čo sa mení a tak, lebo všetko sa to môže dynamicky ešte meniť. Pridávať nejaké prednášky a podobne. Takže skúste sa potom dostať tým informáciám, alebo aspoň dojsť na prednášku pred tým midtermom, nech viete, že čo tam bude. Budem sa snažiť tie prednášky aj vešať všetky na web, aspoň teda slajdy. Bude to normálne na stránke www.skeletex.yz, tam je, že students, a tam si nájdete predmet a budú tam nejaké PDF-ka. Čiže videá tam nebudú, ale PDF-ka tam budú s takýmto textovým obsahom. Musíte
spraviť teda ten jednoduchý projekt na tento predmet. Každý si na cvičenia vyberie akúsi tému na projekt, na vyberie tejto témy je deadline 3. týždeň semestra, čiže to vychádza na 10.10. je štvrtok o 3 týždne. Čiže vtedy musí každý z vás mať vybratú hru, ktorú bude robiť. Odporúčam sa tomu povenovať už toto cvičenie, veľa študentov už vybralo tému, čo som videl. Teraz skúste to uzatvoriť čím skôr, nech na to môžete robiť. No potom potrebujete nejakú beta verziu tohto projektu odprezentovať ešte pred koncom semestra a na začiatku sa robí nejaký submission toho do ISU. Čiže tam potrebujete tiež získať akýchsi 25 bodov pred skúškou, aby ste mohli ísť na skúšku. No, tento slide hovorí to, že to je nekoho skúsenosť z minulého roku, tunak z fitky, že ja som odprednášal nejaké veci, na slajdu sme mali niečo, ale na skúške bola otázka trochu zmenená, že nebolo to presne to, čo bolo na slajde, ale bolo to trošku iné. A študente stiažoval, že to sme si neprednášali, to tam, takže nie, akože tak to nefunguje. Že na skúške není presne kopia otázok zo slajdov. Keď pochopíte tomu, čo je na slajdoch, tak potom viete zodpovedať to, čo je na skúške, čo sa pýta na skúške. Ale nie je to, že od slova do slova opíšete slajd. Čiže treba to skôr pochopiť, ako sa naučiť veci od A po Z. Tu je nejaká literatúra, ktorá môže pre vás zaujímavá, čiže ak niekto by mal nedostatok informácií na slajdoch, tak viem odporúčiť nejaké knihy, buď tieto, alebo nejaké ďalšie. Tu sú nejaké tutoriály, ako OpenGL k programovaniu. Takže môžete si popozerať vo voľnom čase. No, pripomienka, pýtajte sa otázky. Buďte komunikatívni, je to pre vaše dobro. Takže tento predmet je o počítačová grafika videní. Hej. Čiže máme nejaký, na jednej strane nejaký model, čiže 3D model alebo nejaký virtuálny model, a máme nejaký 2D obrázok. Teraz, čo z toho je to počítačové videnie, čo je tá počítačová grafika? Kto vie? Ktorá šípka? Tá horná šípka je čo? Ktorá z nejakého modelu vytvára nejaký 2D obrázok? To je grafika. Grafika vytvára nejaký syntetický obrázok, ktorý sa potom zobrazuje na nejakom zobrazení. A videnie je tá spodná šípka, ktorá vytvára, získame nejaké dáta z nejakej kamery, nejaký 2D obrázok a vytvárame z toho akýsi model. Či už nejaký 3D model, alebo nejaký semantický model, nejaké scény. Takže aká je presne definícia tej grafiky a toho image processingu? Takže je to použitie počítača a nejakých procesov na manipuláciu takýchto obrázkov. Tie obrázky môžu byť 2D obrázky, 3D obrázky, point cloudy. A vlastne počítačové videnie používate procesy image processingu na vyriešenie jakýchsi problémov. A čo je grafika? Tá grafika používa počítač na vytvorenie nejakých obrázkov, manipuláciu obrázkov. A je to akási reprezentácia teda grafických dát v počítači. A také ciele tej grafiky sú väčšinou vytvorenie nejakej reality, vytvorenie nejakej zmenenej reality. Čiže tu sú nejaké príklady, tu je nejaký render nejakej budovy, čiže snažíme sa realisticky vyrenderovať akúsi scénu. Hej. Alebo snažíme sa získať nejaké dáta a tie ako, toto je tiež nejaký realistický render pokožky. Alebo nejaké dáta chceme zmeniť a vyrenderovať ich trošku obmenenia. Ako Dave Jones, Pirátov Karibiku. No na prácu s týmito datami sa používa štruktúra frame buffer, čo je akási matica, ktoré sú nejaké pixely, ktoré majú akúsi farobnú informáciu. Tuto je príklad nejakého RGB modelu, ktorý už poznáte, ale tých modelov je viacej. Prejdeme si ich na ďalších prednáškach. No a potom tieto jednotlivé farebné kanály si zobraziť na akomsi zariadení. Príklad nejaký LCD display. A základnou jednotkou je pixel, čiže nejaký picture element. To asi všetci viete, to som nič nové nepovedal. No a teda tie dáta veľmi efektívne spracovať v tých frame bufferoch. Hej. Čo je nejaká matica, obrázok. A každý ten pixel má akúsi farebnú hĺbku. Niekoľko bitov. Ideme zapísať informáciu o danej farbe. Čiže keď si predstavíte nejaký
jedenbytový obrázok, tam máme niečo takéto. 8-bytový, 16-bytový. To je príklad nejakej 8-bytovej palety. Na každý farebný kanál máme 8 bitov. Čiže 24 bitov máme na jeden pixel, takže tam vieme uložiť 256 rôznych farieb. No keď si predstavíte, že aké je to množstvo dát, tak pri nejakom takomto rozlíšení, 1024 a 24 bitov, jeden taký obraz zabera 2,25 MB. Keď si zoberieme nejaké 4K rozlíšenie s 30-bitovou hĺbkou, tak už nám jeden obraz, jeden frame zaberá takmer 32 MB. No a to je stále nejaký statický obrazok. A my keď pracujeme s videom, tak potrebujeme 24 snímkov za sekundu, takže ten tok tých dát sa stále zväčšuje. Vlastne objem, na ktorý potrebujeme spracovávať každú sekundu. Tu ešte spomeniem, čo je double buffering, pretože tie frame buffery máme kvázi dva. Jeden sa zobrazuje na tú obrazovku a druhý vlastne upravujeme. Čiže aby nám to neblikalo, že kým renderujeme do jedného, aby sme to rovno sa nepozrel na ten renderovaný frame buffer, tam máme dva a tie proste meníme. Do jedného renderujeme, jeden zobrazujeme, vymeníme a tak ďalej. Takže potom nevidíme takéto preblikávanie. To už je, poznáte tento pojem z hier. No a ešte, že máme displeje teraz s rôznym pomerom strán a takisto tie pixle nemusia byť úplne štvorce, môžu mať nejaký rôzny pomer strán, ale štandardne sa používajú s pomerom 1:1. A s tými frame bufferami vieme manipulovať buď nejak softverovo, čo je neefektívne, alebo priamo hardverovo, čiže priamo tá grafická karta vie pracovať s touto datovou štruktúrou a vieme na to použiť OpenGL alebo DirectX, aby sme s tým robili efektívne. Toto je len slide, že čo sa bude potom preberať na tom ďalšom predmete v lete, ktorý vás čaká budúci rok. Čiže okrem týchto základných vecí, čo sme prešli v týchto základných princípoch grafiky, tak na tom advanced predmete sa bude riešiť globálna iluminácia, fotorealistické renderovanie, akési BRDF modely materiálov, výpočtová geometria, poviem tam niečo, motion capture, kostrových animáciách, 3D skenovaní, registrácii, poviem veci, ktorými sa zaoberám, plus nejaká virtuálna realita, ďalšie GPU aplikácie. Toto je to, čo ste sa pýtali. Slajdy budú na tejto web stránke www.skeletex.xyz. Budem sa snažiť to každý piatok updateovať, nesľubujem to, niektoré piatky sa proste nedá, lebo riešim iné veci. Tak určite pred midtermom a pred záverečnou skúškou tam budú všetky slajdy v PDF-kách. To vám garantujem. Dobre, poďme k tomu projektu. Času máme ešte dosť. Čiže musíte spraviť akýsi projekt. Bez toho týmto projektom neprejdete. Pointa je, aby ste sa naučili, ako prakticky pracovať s nejakými knižnicami a spraviť z toho niečo, čo sa hýbe a bliká a viete to ovládať. Takže, není povolené používať nejaké externé engine ako Unity, Unreal, že musíte to naprogramovať všetko sami. Môžete spolupracovať, hej, komunikovať, ale nekopírovať si nejaké zdrojáky, lebo to vidíme, keď máte dva rovnaké zdrojáky, to je hneď vidno. Ale kľudne môžete poradiť kolegovi, ako to spraviť, aký prístup na to použiť. Môžete použiť knižnice externé a takisto nejaké research, nejaké textúry, 3D modely. Nemusíte si robiť svoje, môžete si posťahovať. Stiahnuť si nejaké asety, použiť ich tam. Evaluované je to, ako to vyzerá vyrenderované a či ste použili všetky tie algoritmy, čo musíte, nie tá herná logika. Hej, čiže to, že robíte nejakú hru, OK, ale nemusíte mať dokonalú hernú logiku, môže to byť úplne primitívne, ale musíte tam spraviť vizuálne tie kroky, čo treba. A tie algoritmy, ktoré budú požadované. Takže, aké sú požiadavky? Musíte tam použiť nejaké 3D, asi nejakú 3D geometriu, môže to byť nejaké modely stiahnuté z webu, kde viacej nejakých unikátnych 3D meshov a majú UV koordináty a používajú textúry. O tom si povieme, čo to všetko je. A tam musíte použiť otextúrované 3D modely. Musíte použiť v tej hre akési hierarchické transformácie aj objektové kamery. Takže musí tam byť nejaká animovaná kamera, ktorá sa bude meniť, nie iba staticky jeden pohľad. A potrebujete tam použiť nejakú hierarchickú štruktúru transformácií. Aspoň
dva levely na tri objekty. To je také minimálne požiadavky. Vždy sú zatvorky, že koľko bodov je zaujímavé. Keď toto proste tá hra bude splňať, ček, máte dva body. Ak to nesplňa, dva body nemáte. Hej. Jednoduchá logika. A potrebujete použiť viacero pozícií kamery. Takže jedna kamera sa prepne na nejakú druhú kameru a tak ďalej. Potom nejaká logika k interakcii. Takže malo by to mať nejakú jednoduchú logiku, hej, aby tá hra mala nejaký scénar, že niekde začnete a niekde to skončí. Hej, viete tú hru ukončiť. Bude tam nejaká kolízia objektov, interakcia objektov a budú tam nejaké dynamické scény, kde bude nejaký objekt, ktorý sa vytvorí a potom sa aj zruší behom toho hrania. Budú tam nejaké animácie pomocou keyframeov. Všetky tieto termíny, ak niečo z toho neviete, tak budú prednášky, kde si tom povieme, čo to vlastne je, hej, ako to funguje. Čiže bude nejaký keyframe, animácia má viacej keyframe, medzi nimi sa akosi interpoluje. Tá interpolácia môže pomocou splinov. Takisto by tam mala byť nejaká simulácia akejsi jednoduchej fyziky, čiže buď len gravitácia s nejakou ďalšou silou, s nejakým vetrom, alebo čokoľvek iné si vymyslíte. A mala by tam byť nejaká procedurálne riadená animácia, čiže nejaká procedúra, ktorá hýbe akýmsi predmetom, objektom. Potom by tam malo byť viacero svetelných zdrojov, nejaké difúzne osvetlenie s materiálmi, plus mali by ste tam mať fongovo osvetľovací model, ktorý si budeme prednášať, ako funguje. Čiže tam každý materiál má akési tri zložky, nejakú ambientnú, difúznu, spekulárnu a tieto zložky sa kombinujú do výsledného výsledku. Plus nejakú aproximáciu tieňov, je niečo, čo vyzerá ako tieň a behá za nejakého. Nemusí to byť nejaký sofistikovaný tieňovací algoritmus, lebo tie sú komplikované, ale niečo jednoduché, čo vyzerá ako tieň. No a toto sme tento rok pridali, to minulý rok nebolo. Bolo, že máte robiť nejaký report, ale teraz bude ten report hodnotený, lebo ste to dosť minulý rok to študenti odflakli. Čiže budete na konci ma spraviť akýsi report, kde budete teraz spraviť nejaký popis a manuál k tej hre a nejaké dve až štvorky zaujímavých screenshotov z tej hry. A toto budete submitovať do ISU na záver. A plus, nech tá hra má nejaký jednoducho spustiteľný balík. Ak tam budú nejaké komplikácie s tým, tak tieto dva body nedostanete. Proste otvorím, spustím exečko, niečo a musí to ísť. Nemôžete mať žiadne komplikácie. To je pre uľahčenie naše roboty, nech s tým nemusíme zabiť týždeň. Dobre. Tu je link, ktorý už tí, čo mali cvičenia, už ho navštívili. Tí, čo budú mať dneska, tak ho navštívia dneska na cvičeniach. Každý z vás si tam vybere nejakú hru, ktorú bude robiť. Sú tam už nejaké predvolené hry. Dobre. A tým som to prebehol rýchlejšie, ako som chcel. Nevadí. Budúci týždeň si prejdeme teda tie farby, ako fungujú farebné modely, ako to vnímajú ľudia. A potom si prejdeme aj niečo s cvičeniam. Teraz neviem o cvičení hovoriť nič, lebo prvé cvičenie je iba o tom, že máte si rozbehať akýsi projekt, ktorý je spravený PPGSO projekt. Ten si rozbeháte na vašich notebookoch alebo na počítačoch. A s tým projektom budete tam pracovať celý semester. Takže priestor na otázky. Toto sa musím dohodnúť s ostatnými cvičiacimi, nech si to ujasníme, ale akože môj odhad je, že C++ je najlepšia voľba a asi aj by bolo dobre v ňom, ale možno povolím aj iné. Porozprávam sa s cvičiacimi a budúcu prednášku dám vedieť, dobre? Ale dúfam, že ďalšia prednáška bude viacej otázok. Pýtajte sa stále, keď niečomu nerozumiete, pýtajte sa. Lepšie je to povedať na tej prednáške, ako potom na midterme zistíte, že fakt tomu nerozumiete a máte 0 bodov, dobre? Tak ďalšiu prednášku nezačnem, ukončíme to takto, však je prvá prednáška a teda budúcu prednášku tie farby a ľudské vnímanie. Dobre, tak vidíme sa ďalší štvrtok a s niektorými teraz na cvičenie. Dobre. A kľudne, ak sú ďalšie otázky, príďte sem, pýtajte sa aj tu kľudne.